Takže čaute ľudia, dneska vás zdraví David, ako môžete vidieť, hráme také skákanie a bude to na 2 minúty, lebo nemám dosť veľa času a my ideme na to. Tak. Celkom ľahké. Teraz nie. Nice. Tak ľudia, toto je ťažké. Yes. To je veľká výška, to asi nedám. Ľudia, to je moc veľká výška, moc. Ježiši, ja som padol. Počkaj, skúsim sa najrýchlejšie rozbehnúť. Čo myslíte? 3, 2, 1. Okay. Ne. Tak ľudia, toto je koniec videa. Pokud sa vám tohle video líbilo, dajte like, odber a čus.